Chodíš tam hore na krabicu a tam bude taký kopanec, aby si zabil tým mutantov. Aby si jedného zabil a potom ďalej už budeš vedieť. Ľahké je to. Teraz si trošku budem porozbíjať. Tak. Tak. Vidíš, teraz budeme musieť mať strieľacích, aby sme do nich postrieľali. Bude to ľahké. Vidíš? A zmizne to červené. Až po tomto. Vidíš, ľahké. Tento level som prvýkrát, vieš, jak ťažko hral. O chvíľu bude tá najťažšia časť, kde pôjdu na teba takíto dvaja a nebudeš ich vedieť zabiť. Vidíš, už zmizla, môžeš ísť. Teraz ničíš mutanta, samozrejme. Lebo ho nepotrebuješ. A teraz pôjdeme. Toto tiež dvojskok a to krútenie, čiže dvojskok a kocka stále, alebo dvojskok a stále x-ka. Vidíš, tu máš veľa tých malých, takže combo king, hviezdičky budeš mať aj bez točenia. Vidíš, aké ich tu veľa. Milión. Viac než v druhom leveli pri konci. A tých tam bolo veľa. Traja dokonca idú na teba. Vidíš, ľahké. Teraz zasa prídu tí malí blbci. Vidíš, zabil som ich. Zlatú sošku tu možno nebudem mať, lebo toto je dosť ťažký level na zlatú sošku. Tam musíš všeličo špeciálne robiť, takže tu nebudem mať ja zlatú sošku, lebo ja to tak nerobím. Lebo ja teraz tu som mal už zlatú sošku, takže robím len tak, aby som ti ukázal, ako to treba hrať. Vidíš, všetko je ľahké. Vidíš, ľahké. Vidíš, rozbil som to, teraz si zoberiem takéhoto malého, aby to bolo rýchlejšie. Tak a idem. Teraz sa pozeraj, toto bude dosť ťažké pre teba. Ešte malá poznámka od mimo hry.
Okuliare mi prídu 13.1.2010. Preto ich nebudem mať 11. keď pôjdeme do školy. Vidíš? Dokonca som aj spadol, takéto je ťažké. Musíš si dávať pozor, lebo to sa v kuse točí. V kuse myslím fakt v kuse. Preto ti to nahrávam a potom ti to ukážem. A teraz to najľahšie. Takto pobereš veci. No vidíš, nakoniec som mal zlatu, aj keď som si myslel, že nie.